Dobre, ideme doľava na tento biely koberec, potom tu svedneme dolu do kanálu. Dobre, zoberieme si pádla všetci. Dobre, prvý si sadnú tí, čo musí je vzadu. Teraz môžem ísť zadu. Chceš vymeniť stranu? Chcete sa vymeniť, alebo nie? Hej, ja som bol dosadu končil. Tak do stredu idem. Potom pôjdeš dopredu ešte, neboj sa. Ty ideš do ďalšie kolo, teraz sadí tak, jak si bol, že je jedno, však potom pôjdeme na. Dobre, zadný, stredný si posadajte. O jeden popruh ďalej sadajte stredný. Dobre, dajte mi pádlo. Ne, nejdete dopredu ešte, dajte mi pádlo aj vy. Vy spolu z boku naraz skočíte do tej prednej špice, hej. Tam skočíte. A nemusíte si dávať tie popruhy, len tam skočíte. Chalani, vy tunak čo ste, tí pádla si chytíte, takto si ich dajte von z lode a za hručky chytíte. Dobre, a to znamená, vy keď skočíme... Vy doľava. Vy keď skočíme... Neodtiaľ to, z boku. Aj vy si dajte pádlo von z lode, chytíte si za hručka, ktoré ste zaberali. Dobre, naraz tam skočte. Ale máme sa ničoho chytiť? Nie, to je jedno, skočte tam. Počkaj. Ste neskočili, to bolo slabé, to musíte skočiť spolu naraz do tej prednej špice. Málo skočil. Troška doprečie, keď súdiču. Potom skáčem ja, to sa mi ľúbilo. A nie, stráčky ste. Dobre, ideme, všetci dopredu, hop. Je to stráček. Naraz, chalani, naraz, hej. Naraz zaberám. Dlhšie pádlo, nech je dlhšie vo vode. Raz. Naraz musíme ísť. Raz. Pozri sa, aký je pred tebou ten pán. Raz. Máte dlhšie pán. Pred seba zaria. Tak. Pozeraj na Milanové veslový, hore? Na druhú stranu. Raz. Ako je to makačka? Áno, raz. Počúvať ťa, nesabotujte. Milan, nekočíme. poznáš Milana, hej? Jak si vyzrať? Milan, jak to si vyzrať? Milan, máme! Teraz čo to nápad? Fajnovo nám stúpla voda, čiže môžeme divočiť. Fajnovo! Stúpla voda? Ale Sme vysoko, no? Nevypla sa? Ide, hej. Dobre, stop. Dobre, v prvej jazdi sme obchádzali ľavý šúter zľava. Teda stredný šúter sme obchádzali zľava, teraz to skočíme stredom, hej. Najbeme tu do šutu. Hej, cez šúter. Akého šútu? Však ja tomu nerozumiem. To je jedno, to je pádluj. čo ideš? Máte to čo? Čo máš bol dobrý vtedy? No čo, ideme na to? Však chceš ísť sem? Sme pripravení? Tak poďme, ideme všetci dopredu, hop.
Poď, rozbehneme ráv, záber dopredu, poď. Záber dopredu, poď. Dopredu. Poď, záber dopredu. Hej, záber dopredu. Naraz pálujem. Záber ľavá strana, páluj dopredu. Dobre, stop. Stop, nepálujem. Chlapi, viacej treba pádla na tej ľavej strane, nás to furt vynašalo do riti. Poď dole, dobre, ideme. Všetci dozadu, hop, záber dozadu. Páluj dozadu, páluj. Dozadu! Dobre, pozrieť sa na bok, na valce. Na valce! Dobre, pravá dozadu. Prava dozadu! Prava, ľava zaberám dopredu! A dopredu všetci, hop. Dobre, stop. Peťa, nehajte ešte takúto vodu. Že nehajte takúto vodu. Nehajte takúto vodu! Dobre, poďme rýchlo, musíme stihnúť takúto vodu, to bola bomba. Zabereme všetci dopredu, hop. Dopredu, hej! Hop! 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 Milaj, hop! Ja som hop! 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 Poď, rozbehneme rád, posledná perej, zaber dopredu. Naraz všetci! Raz! Hop! Hop! Raz a cez valce koč! Milo, viac sa zvalec! Dobre, stop. Točíš to, nevieš čo? Posaď sa hore. A ideme všetci dopredu, hop. Záber dopredu. Lebo unášal nás to! Poď! Záber! Raz! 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 Dole pádlo! Raz! Dole pádlo! Raz! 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 Naraz chlapci, je to vyčerpávajúce. Alion. Máš väčšič. Ja sa vymením s tebou. Nie preto, aby sme vlastne, aby nás to neunášalo, aby sme vládali, vieš. Lebo na toto není si zvyknutý, niekedy je dobrý záhrade, Milan, nie? Na balkone, všetci. Zaberiem naraz. Môžem aj pomaly, ale naraz. Milan, na budúce by som dal radšej také ako paintball. Hop, Milan. Naraz. Nech sa kam skáče. Je taká nafúkovacia vatu, ten tam není teraz. Kurva, naraz. Povedal som si, že odtáž dojte do vody. Kedy sa to zešlo? Ja som Maďar.
ťah. Musel človek mať zadu napred. No. Ľubo pôjde ešte dopredu, ne? Nie. Ľubo nechce. Nevadí, ja budem môcť, viete, jedno. Áno, pôjdeš, nie? Ale vymeníme strany. Ja som si odpočinutý, poď aspoň kričal dopredu.